Kde ste Valinka záchrannej zdravotnej služby? Dobrý deň, prosím vás. Som tu, jak je Mnichová Lehota, jak je nejaké štrkovisko, alebo čo, ja som sa tu včera vysypal na motorke a dneska ráno som sa tu prebral a nemám sa ako dostať odtiaľ. To ten kokot pojebaný. Počúvajte, ako sa to so mnou rozprávate, však čo ste zranení, alebo čo, na čo? No som dojebaný, celý som dojebaný, ten kokot ma tu počul zavíjať z tej fabriky celú noc a ten kokot na mňa jebal tu. Rozjebaný som sa tu vyjebal na motorke. No vy ste už večer volali. Áno, včera. A kde ste sa nabrali teraz? Kde ste pri Mnichovej Lehote? Áno, teraz som sa prebral. Jak je Mnichová Lehota, tu je nejaké štrky alebo nejaká pičovina, nejaká firma vyjebaná a ten kokot mi tu spraví, hovorím, mi spraví aspoň čaj a že on ma tu počul celú noc zavíjať, že on na mňa jebe. Ja ho zabijem toho buzeranta, ja ho zabijem do piče. Vy ste sa tam kde nabrali? Však my sme vám posielali odťahovú službu. Kde ste sa tam nabrali? Prišla vám odťahová služba? No ja som sa tu prebral fonom v Jarku do piče. Teraz som sa tu prebral v Jarku. Kokoti vyjebaný, skurvený. Počúvajte, pri Mnichovej Lehote, kde ste? Jak sa ide z Tenčína a z Mnichovej Lehoty, jak sa odbočuje na hlavnú cestu, tak tu asi 300 metrov alebo 500 metrov a tu je nejaká firma, čo tu nejaký komín je a nejaký kokot je tu vyjebaný buzeranský, čo ma počul celú noc zavíjať a ten kokot, počúvajte, ani kokot nepomohol. Čo? Prosím? Nemôžete na nohy, alebo prečo ležíte? Nie, som na nohy do piče, ale som holý, bosý, rozjebaný, zima mi je do piče a nemám sa ako dostať. Tenisky som nechal vonom, všetko mám rozjebané aj z motorku v kanáli do piče a ako sa dostanem teraz domov, nemám ani kokot, som rozjebaný úplne. Si vás nenadávajte. Kde ste boli prvý raz vysypaný? Pri Trenčíne? No tam som bol pri to isté miesto, som bol vysypaný, ako som aj teraz a ten kokot vyjebaný ma tam počul zavíjať celú noc a ten kokot pojebaný nebol schopný nič urobiť preto, kokot vyjebaný. A tu stojím do piče. Ste pri hlavnej ceste? Hlavná cesta, jaká je na Jasťabie, z Mnichovej Lehoty je tu odbočka, asi 500 metrov, tá odbočka, jaká ide na hlavnú, jaká ide na Jasťabie, z Mnichovej Lehoty, asi 500 metrov a tu je nejaká vyjebaná firma, ešte tu strážnik tu je, že ma počul celú noc zavíjať, ten kokot neurobil nič preto do piče, aby mi pomohol vyjebaný. To si ešte chytím kurva vyjebaného, skurvisina vyjebaného. Pred radarom? Áno, pred radarom. Voláte sa priezvisko ako? Vykúšať. Posielame vám tam. No dúfam, že nie policajtov pojebaných. Boli tam už večer? Ja som nevidel nikoho, ja som tu odvisol v tom Jarku, do piče som tu zaspal bez vedomí a teraz som sa zobudil a hovorím, že či mi môže ten kokot spraviť aspoň čaj, že on ma počul celú noc zavíjať, že on na mňa jebe. Vy ste raz... Ja si ho chytím, ty kokot! Ja si ťa chytím, ty kokot! Vy ste raz pod juhom hlásili, že ste... Áno, ja som včera volal, do piče, ja som sa tu včera vyjebal na motorke. Do piče. Pošleme. Piče. Položte.